Čau, na posledné príbehu video som dostával veľmi pozitívne ohlasy, tak tam pre teba ďalšie. Nebudem nič zdržovať a poďme rovno do príbehu. Bol som asi v 6. alebo 7. ročníku na základnej, keď som ešte chodieval na karate, prosím pekne. Tréningy väčšinou prebiehali v hale, no cez leto keď bolo pekné, tak sa trénovalo v škole, kde bolo vonku futbalové a basketbalové ihrisko a bežecký oval. Tie tréningy boli vždy také seriózne, museli sme cvičiť, udierať, kopať a tak, človek sa nemohol ani usmiať. No vždy po tréningu sme tam všetci ešte zostávali a hrali sme futbal alebo basketbal. No a raz takto pri basketbale sme prehodili loptu cez plot a skončila v kríkoch vedľa ihriska a ja som ju mal ísť priniesť. Ešte pre doplnenie, ja nosím celkom silné okuliare, mám zrakovú poruchu a bez okuliarov toho moc nevidím, no pri športe si ich musím dať dolu, bo jasné, že nechcem riskovať, aby si mi rozbili, keby náhodou dostanem loptu do ksichtu. No a prišiel som k tomu kríku, bez okuliarov, a zohol som sa k lopte pod ním a nevšimol som si jednu vetvičku, ktorá mi stála v ceste a skončila mojom oku. Bolesť jak svinia, keďže tá ostrá blbosť len pichla do oka a aby toho nebolo málo, kúsok z toho mi tam zostal. Malý kúsok toho dreva bol v kútiku oka a nedal sa vybrať, tlačilo ma tam a bolelo to jak hovado. No bol už večer, takže k doktorovi sa ísť nedalo a musel som s tým prežiť noc. Zaspať to bolesť, čo nebolo ľahké na ráno, to bolo ešte horšie. Ráno som mal celé oko červené opuchnuté a tak sme hneď išli k očnému. Môj očný lekár bol práve tie 2 dni takde na dovolenke a ja som musel ísť druhej doktorke kúsok odtiaľ. Nikdy pred ním som u nej nebol, takže som nevedel, čo ma čaká, no a som dúfal, že mi pomôže. Doktorka mohla mať niečo okolo 30, no bola zmalovaná jak veľkonočné vajčko. Vážne, keby sa make-upom dalo malovať na scény, tak s toľko farbou, čo ona mala na ksichte, by som si vymaloval izbu, kuchyňu a obývačku. Ale to nebolo to najhoršie. Nie. To najhoršie boli nechty. Obrovské, ostré, pazúry, drápy, nože, meče, katany. No k tomu sa ešte dostanem. Došiel som tam, sadol som do kresla, vysvetlil som, čo sa mi stalo, čo ma boli a že mám oku kus dreva. No ona že okej, pozriem sa ti na to. Ešte než som tam išiel, som bol pripravený na bolesť, no teda aspoň som si to myslel. Zarila mi tie nechtiska rovno do toho oka a roztvorila ho. Naravne chytila viečka a otvorila mi oko. No to si nevieš predstaviť, čo to bolo za bolesť. Začala sa tam v tom hrabať, si tam pozerala to drevo, asi mára do stromčeky, alebo ja neviem. Potom aj druhého koň pozrela to zdravé, ako neviem čo v ňom videla, ale skúmala ho dlhšie ako to zranené. A nakoniec toho všetkého mi proste oznámila, že ona tuto nebude vedieť vybrať a že mám ísť do okresného mesta do nemocnice, kde mi to vyberú. Takže všetká tá bolesť kvôli ničomu. Nakoniec sme teda išli do nemocnice, tam ma len posadili, dali mi kvapky do očí asi proti bolesti. Po chvíli prišli, chytili takú special pinzetku a bez problémov a hlavne bezbolestne mi to vybrali. Dali mi ešte dačo na uzdravenie oka a poslali ma domov. Takže tak no. Ale prešiel som. Ďakujem, že si pozrel toto video, ak ťa bavilo, daj like, odber alebo video zdieľaj a ja sa na oplátku pokúsim byť trošku aktivnejší na YouTube, pretože to je fakt strašné. Vidíme sa ďalšie videá či streamu, maj sa pekne a zatiaľ čau.